Už samotná cesta je cieľom, to tvrdí nejeden dobrodruh. A práve objavovanie a dobrodružstvo je súčasťou putovania aj po našich tematických cestách. Dve z nich vám predstavíme vďaka Dňu európskej spolupráce, ktorý takéto iniciatívy prezentuje. Prvá je spojená s kultúrou a históriou a tá druhá s oddychom. Tematické cesty majú pozitívny vplyv na rozvoj turizmu. A to hneď na niekoľkých miestach súčasne. My začneme na úpetí Malých Karpát. Tunajší les bol v rannom stredoveku husto obývaným územím. Nad mestom Svätý Jur objavili archeológovia stopy Veľkomoravskej ríše. V 9. a 10. storočí bola prvým väčším štátom západných Slovanov. Napríklad sme našli klenotnickú dielňu, ktorá je jednou z mála na Veľkej Morave. Je to jediné takéto miesto na území Slovenska a ďalšie sú na území dnešnej Moravy. A z takých zaujímavých nálezov môžeme spomenúť z tejto dielne aj arabskú mincu, ktorú sme tu objavili pred pár rokmi a ktorá dokladá vzdialené kontakty vlastne Veľkej Moravy s Orientom. Hradisko Neštych je súčasťou cyrilometodskej cesty, kultúrneho putovania za odkazom Cyrila a Metoda, teda dvoch mužov, ktorí počas Veľkej Moravy priniesli na naše územie písmo, literatúru a vieru. Jedinečný príbeh spoznávajú návštevníci prostredníctvom unikátnych lokalít, akými sú Bratislavský či Nitriansky hrad, tamojšia klenotnica alebo hrad či kostol v Devíne. Tá myšlienka pozvať Cyrila a Metoda sa zrodila v Devíne a Rastislav sídlil v Devíne. Odtiaľ to poslal tú žiadosť cisárovi Michalovi. Tu sa to začalo. To, že sa tu dnes máme ako vyspelá kultúrna Európa, ten kick-off dali tí dvaja ľudia, čo považujem za obrovskú vec, ktorou je našou povinnosťou, keď ideme budovať kultúrnu cestu, aby sme dnešnému človeku vo veľmi skrátenej a rýchlej forme vedeli povedať, že to je ten základ a to je na tomto unikátne. Veľa ľudí potrebuje takú určitú orientáciu a keď dostanú aj potrebné materiály, tak naozaj to bude obrovské obohatenie, že sa ten turizmus spojí aj s čímsi hlbším a zároveň aj tých ľudí to bude spájať. Ideme po s nejakým ideovým zámerom, aj keď sa nepoznáme, ale už čosi spoločné máme a aj tie diskusie cestou, to má všetko veľký význam. Súčasťou cesty je spoznávanie lokálnej kultúry či gastronómie. Projekt je spolufinancovaný z programu Interreg 5A a spolupracujú na ňom Slovensko a Česká republika. Tento rok získala cyrilo-metodská cesta štatút Európskej kultúrnej cesty. V Európe ich je doposiaľ 40. Zapojenie cyrilo-metodskej cesty do siete kultúrnych ciest v Európe je veľmi dôležité a prínosné pre cestovný ruch a takisto pre rozvoj regiónu. Týmto dostane cyrilo-metodská cesta punc najvyššej kvality a priláka udržateľný cestovný ruch, hlavne cykloturistiku a takisto vodnú turistiku. Ja sa z toho veľmi teším, lebo som fanúšikom oboch. Destinácia Danube Islands ožíva vďaka slovensko-maďarskému projektu Bike and Boat, objavovanie Malého a Mošonského Dunaja bicyklom a člnom. Spolu 127 kilometrov Malého Dunaja na slovenskej strane poskytuje možnosť dokonalého oddychu v prírode. Som to nazval takou mikroamazonkou Slovenska. Veľká väčšina Malého Dunaja je v prostredí chráneného územia, či už Natura 2000 alebo iných takýchto chránených území. A je to vidieť, jednoducho, nie je to zásah človeka, malinký. A aj ľudia sami to zistili, preto to člnkovanie a tie splavy sú veľmi, veľmi atraktívne. Projekt s rozpočtom vyše 2,8 milióna eur ponúka nedotknutú prírodu a množstvo atraktivít. Napríklad stále funkčný vodný mlyn v Jelke. Po tej rekonštrukcii alebo po zrealizovaní projektu, tak hlavne celý ten areál chytil nový dých, chytil takú novú dobu. A v podstate naozaj sa stal veľmi zaujímavým a takým príťažlivým. Vypracovali sme aj
tzv. Komunitný portál pre životné prostredie, na ktorom spájame starostov, ochranárov, poskytovateľov, ale aj dobrovoľníkov a nadšencov na to, aby sme ochraňovali životné prostredie brigádami, podujatiami, povedzme stiahnutiu si aplikácie do mobilu a vy môžete ako návštevník skladku odfotiť a poslať, aby ju tí poskytovatelia odstránili. Jednoducho tých nástrojov, akými rozvíjame tú destináciu The New Violence, je veľa. Aj vďaka takýmto projektom je Bratislavský kraj doslova a do písmena all-inclusive destináciou. Ponúkame hory, ponúkame vodu, ponúkame gastronómiu a ponúkame nádherné kultúrne pamiatky.